Jana Jablonovská a Lenka Juríková po vítězství tady ve čtvrtfinále debla na ITF turnaji Zuber Cup 2018, když porazili česko-bulharskou dvojici Horáčková a Vangelová v poměru 6-4, 6-4, tak začnu u vás, Lenko, jak byste to zhodnotila? Tak v prvom rade je to náš prvý spoločný turnaj, takže ešte stále sa spolu zohrávame a zvykáme si na seba, ale myslím si, že je to super, že sme dnes vyhrali a snažili sme sa hrať aktívne a tak aj nám to vyšlo. Jani, jak by ste to videla ten zápas? No, tak ako povedala Lenka, zohrávame sa a zvykáme si na seba, takže také spoznávanie, takže v podstate nemáme ešte nič natrénované, takže hrali sme tak žensky toho debla. Ale nie, skúšali sme si nejaké veci, takže bereme to tak, že sa spoznávame a sme radi teda, že sa nám podarilo aj vyhrať. Lenko, vás sa zeptám, co podľa vás rozhodlo, že ste to dneska dokázali? Bolo to vlastne tesne 6-4, 6-4? Tak ja osobne si myslím, že Janka to tam dobre uhrala na sieti a nebala sa, hrala aktívne, zabíjala voleje, takže určite to rozhodlo, že sme boli tie aktívnejšie a prevažne teda Janka bola dobrá na sieti. Co vy, Jani, jak by ste to videla, co bolo rozhodujúci? Tak Lenka mi to zase pripravovala situácie, takže sme sa dobre doplňali, podľa mňa docela dobre spolupracujeme a no, asi to bolo. Překvapili vás něčem soupeřky? Mňa osobně ani velmi nie. Hej no, věděli jsme, čo ako hrajú, teda aspoň ja som hrála proti jednej z nich a od Gabiny vieme, že hrá rýchlo, takže v podstate sme vedeli, čo budú hrať srdca. Zmínili ste, že je to váš první turnaj, tak jak ste se dali dohromady, že si tady zahrajete spolu debla? Tak sme Slovenky, poznáme sa z Bratislavy, tak proste sme si chceli vyskúšať nejaké turnaje, možno spolu aj do budúcna, takže sme sa rozhodli, že to spolu skúsime a že si vyskúšame aj tu na tento turnaj zahrať. A vás sa zeptám, jak sa vám hrálo s Lenkou? Tak to už som hovorila, nie? Že sme sa dobre doplňali. Tak dobre, jasné. Tak jo, díky a přeji hodne štěstí.